Dobré ránečko. Dneska tu máme. Ránečko sa praje deň druhý. Zase nám prší, ale noc bola ťažká, nevadí, ideme bojovať. A obidvaja sme si len tak v stane povedali, že vlastne ako krásnu destináciu sme si vybrali takú dovolenkovú. Máme dneska už za sebou okolo 15 km. Stále prší. Na psychiku je to trošku náročné si zvyknúť. Tak máme zase už 33 km. Prestalo trošičku pršať. Tu prehrada. Tu stan. Čau Mario. Tak, deň 2 za nami, 35 km, ťažké podmienky v daždi, ale už kempujeme v stane a ideme sa dokopy a zajtra pokračujeme. Strašne mám mokré nohy.